Stredisko pre sociálnu prácu Kovačica a evanjelická diakónia z Podlužian pestujú mimoriadne dobrú spoluprácu už niekoľko rokov. Táto cirkev deťom z Kovačickej obce v ústretí vianočným sviatkom každoročne poskytuje darčeky. Tie následne zamestnanci Strediska pre sociálnu prácu adresujú deťom, ktoré žijú buď v náhradných, alebo v sociálne ohrozených rodinách. Do akcie sa zapojil i úrad policajného pridelenca veľvyslanectva Slovenskej republiky v Česku, sponzori, základné a materské školy a v prvom rade ľudia dobrej vôle. Aj tentokrát sme pripravili vianočné balíčky pre deti, aby sme ich potešili, aby v tento čas sme im priniesli trochu lásky, toho tepla aj od nás zo Slovenska. A takisto, ako aj po minulé roky, aj teraz sme do balíčkov dávali len nové veci, konkrétne adresne na každé dieťa, ako sme mali napísané v zozname. Tieto balíčky pripravuje evanjelická cirkev v spolupráci aj s inými cirkvami a takisto aj so základnými školami. Na každom balíku píše meno, priezvisko, lebo je každý balík namienený iba tomu dieťaťu, na ktorý ho je naslovený, a to je aj podľa toho, koľko to dieťa má rokov, aj podľa toho, čo ho zaujíma, aj podľa toho, či je chlapec, či je dievča. No tak každé dieťa bude mať balík iba len pre seba. Tento rok bol veľmi veľký záujem pomôcť, zapojiť sa, pripraviť sa. Sme radi, že sme to všetko zvládli, tak ako sme naplánovali, a vďaka Pánu Bohu aj za ochranu na ceste. Vždy sme veľmi šťastní, keď už prídeme na toto miesto. Môžeme sa stretnúť s tými, ktorí sú v našich srdciach veľmi hlboko, keď tu môžeme vyložiť to dielo, ktoré sa nám podarí dokončiť, a tešiť sa na ďalšie spoločné chvíle. Sme zapojili aj základné školy, aj škôlku, ktorý je nám taktiež dostavili zoznam detí, za ktorý oni mysleli, že by ich takýto balík zaradoval. Najmä tohto roku máme presne 712 balíkov v hodnote 16 000 eur, a naši sponzori zo Slovenska sa naozaj pousilovali, aby tie balíky boli čím krajšie aj čím lepšie. Prečo sa zapájam? Osud alebo Pán Boh nám poslal do cesty týchto skvelých ľudí a my sme radi, že sme v takom drobnosťou mohli prispieť tejto dobrej veci. Takže budeme určite aj v budúcich rokoch sa zapájať, lebo je to jedna skvelá vec a bude nám nesmierným potešením, keď budeme môcť byť jej súčasťou aj v nasledujúcich rokoch. Lebo toľko radosti, koľko je tu pre deti, nedá sa to len tak dať dohromady bez týchto anielov, ktorí to všetko organizujú. Tento rok som tu už po tretí krát. Duchovným otcom tejto krásnej myšlienky je farár Jozef Havrila z Podlužian, zo Slovenska, z okresu Banovce nad Bebravou. Oslovil ma aj názov tejto krásnej myšlienky, ktorý sa volá teda tento projekt, že koľko lásky sa mestí do krabice otopánok, alebo každé dieťa je jedinečné. Oslovila ma táto myšlienka pomáhať druhým, a samozrejme, keď som prišiel do Kovačice, spoznal som tu veľmi, veľmi dobrých ľudí a veľmi rád sem chodím, takže opakovane, pokiaľ sa bude dať, sem veľmi rád prídem. Dôležité je vyzdvihnúť, že ľudia, ktorí pripravajú tieto balíčky, okrem materiálneho, vkladajú do nich aj ten najúprimnejší pocit. Nemôže sa rečami opísať to, čo tí sponzori zo Slovenska v týchto balíkach priniesli. To nie sú len darčeky. To je tá láska voči deťom, ktorí žijú v Srbsku, ktorí žijú v našej obci. To je tá voľaká pozornosť, ktorá sa im dáva a ktorá im je potrebná. Pán farár Havrila do nového roku deťom poprial len to najlepšie. Do nového roku všetkým deťom, ktoré poznáme, ktoré k nám na Slovensko chodia, ale aj tým ďalším, by som určite zo srdca poprial, aby zažívali veľa radosti, aby zažívali veľa lásky v životoch, aby to bolo cítiť, aby ju mohli potom v živote nie zúročiť a odozdávať aj ďalej. Aj také poslušné srdiečka, aby robili radosť tým, ktorí ich vychovávajú, ktorí sa im venujú, a potom nadovšetko robili radosť aj Pánu Bohu. Termín udeľovania balíčkov zatiaľ nie je spresnený, no isté je, že Dedo Mraz v tomto roku zavíta do Crepaje.